sa lepšie tie informácie posielajú. Skúška mikrofónu, raz, dva, tri. No, no povedz niečo. Musíš to dať ešte bližšie. No, no povedz niečo. No teraz hovorím toto a teraz dobre. Hovorím toto. Dobre, Kveto, ty povedz niečo, prosím ťa. Aké počasie dneska vonku, prosím ťa? Prší a hlasnejšie povedz. Teraz môžeš. Počuj ma všetci, lebo ja mám taký slabší hlas. Načúvacie prístroje môžete nosiť sem na to. No, takže sme teraz na štvrtom stretnutí autori projektu, ktorý sa volá participatívny rozpočet. Je to strašidelné slovo, ale vlastne ide o tvorbu rozpočtu občanmi mesta a takým spôsobom, že priamo tie ich nápady a projekty, ktoré si sami navrhnú, sami ich aj vyhodnotia a tie najlepšie projekty posunú smerom ku poslancom, ktorí už vopred odsúhlasili na to z rozpočtu nejaké peniaze. V tomto prípade, keďže začali sme teda v auguste, boli workshopy pre verejnosť, kde také semináre, kde vysvetľovali na primaciálnom námestí autori tohto projektu, ktorí sa vlastne dohodli s primátorom Stačníkom, že im tento projekt podporí. A tam vlastne sme dostali aj miestnosť, kde sa môžu občania schádzať a dostať informácie o tom, čo vlastne sa chystá. V žiadnom prípade nebudem sa ja podriadovať technike. Ja tu mám ľudí a to je priorita. No a teraz ma prerušil, tak to mi pomôže. Čiže ide o to, že najprv vám mám dať v úvode nejakú informáciu, o čo tu ide. Áno? Teda, zbierame od občanov staršieho veku, od nás, od seniorov, z celého mesta, z rôznych častí, nápady, podnety, že čo by bolo dobre za malo peňazí urobiť ako s veľkou muzikou. Čiže od nejakých sociálnych služieb alebo zveľaďovania prostredia, doplnenie nejakých služieb, ktoré chýbajú, prípadne nejaké projekty, ktoré by pomohli lepšie život v tej komunite, aj lepšie využitie napríklad tých centier pre seniorov, teda tých tzv. Klubov dôchodcov, lebo aj na to sa ľudia sťažujú, že chodia tam stále len tí istí, nedovolia tam nejakú ďalšiu činnosť okrem nejakých kariet, alebo čo si tam pár ľudí posadí sa k čajičku, trošku poklebeti a proste je na to taký názor, že tie kluby, najmä v zimnom období, sú vyhrievané celý deň napríklad, sú to peniaze z rozpočtu, z našich daní a nie sú využívané pre viac občanov, ale len pre úzky okruh ľudí, dajme tomu, že 20-30 ľudí sa tam obmienia. Nie sú všetky kluby takéto, ale dosť tých klubov je v takom nevyužitom fungovkách režime, správne. Tu sa teda nevyužíva niečoho asi, ja mám kľudia. Dobre, hlas ľudu. No. Takže ešte vás môžem informovať, momentálne tu nie sú tí autori projektu, lebo majú inú sekciu, inú komunitu. My sme seniori, oni dneska majú zelených a ešte majú tento týždeň skupinu mladých a skupinu Zelené mesto. V podstate malo sa vytvoriť v rámci projektu 5 skupín, zatiaľ sú tieto 4 v pláne a my budeme navzájom aj trošku súťažiť o tom, kto podá najlepšie projekty a
kto teda dostane tie peniažky, aby sa mohli realizovať. Ale nikto nikomu nebráni v tom, aby ako občan sa zúčastnil vo viacerých skupinách, že keď má návrh napríklad, čo sa týka životného prostredia nejaké, treba z hospodárenie s odpadmi alebo takéto obdobné záležitosti, tak môže chodiť aj do inej tej komunity, kde si tieto návrhy môže povedať. Takže na ten budúci týždeň je plánované stretnutie s autormi projektu a dnes sme tu ostali sami pre seba a chceme si vyskúšať z tých návrhov, ktoré už doteraz v tejto skupine padli, tak si zvolíme možno 2-3, to si odsúhlasíme s tým, že ktoré projekty by sme si vyskúšali tak nejak rozviesť a dať ich do takého základného formulára, čo sme teda už niektorým rozdali. A aby to malo také ucelené myšlienky, prípadne aj pouvažovať, čo by v tom rozpočte mohlo byť. Takže to budeme robiť potom, ako ja teda skončím s tým môjim úvodným slovom v skupinkách, že každá skupina sa bude striedať, keď si vyberieme jeden, dva, tri projekty, ktoré dneska takto preberieme, že si ich dáme do toho formulára, tak ako keby sme ich už predkladali nejakým ďalším nezainteresovaným ľuďom, aby v tom mali prehľad, čo vlastne chceme, ako to chceme dosiahnuť, za koľko peňazí to chceme spraviť. Alebo máme predstavu. Ešte jednu informáciu. Včera som bola na úrade vlády ešte s kolegyňou pani Levičkovou Martou, kde nás pozvali na odbor, ktorý sa zaoberá tým budúcim rokom, Európskym rokom aktívneho starnutia a solidarity medzi generáciami. A v podstate my sme im mali povedať, že čo si predstavujeme, či nejaké kampáne alebo nejaké väčšie projekty, ktoré by oni vedeli dať do národných aktivít. Zároveň druhým dychom nám povedali, že keď sa robil tento rok Európsky rok dobrovoľníctva a predtým ešte bol Európsky rok boja proti chudobe, ktorý bol najúrodnejší, ale na peniaze, že Európska komisia vtedy dala peniaze aj na propagáciu, aj na aktivity, keď sa bojovalo proti chudobe. My môžeme mať pocit skôr, že sa niečo opačné dialo, že v tohto roku dali ešte menej peňazí a na tých seniorov, že zatiaľ vyzerá, že dajú najmenej peňazí z Európskej únie, takže uvidíme, ako to dopadne. No. Ja som tam prezentovala, že pre nás by bolo najlepšie, keby nám pomohli vlastne vytvoriť sieť seniorských organizácií, ktoré by spolupracovali, ktoré by boli silné aj v tom, že by mali svojich expertov nezávislých a vedeli by tlačiť na samosprávu aj tie vyššie územné celky, teda na župy. A v prípade toho výboru seniorov, čo sa teraz vytvoril pri Rade vlády, a ja som tam konkrétne schválená za naše občianske združenie. A zajtra máme rokovanie o 12. Áno, príde aj pán Vajnorský, pán Jožko Mikloško a dohromady je nás tam odsúhlasených 16 členov v tom výbore, ktorý funguje pri ministerstve, ale je to ako pri rade vlády. No, veľkú dielu zrejme nespravíme, že vieme, ako to funguje, ale budeme mať možnosť aspoň byť pri tých informáciách a niečo s nimi robiť a posúvať ich ďalej a prípadne dotvárať verejnú mienku alebo nejaké verejné diskusie, pozbudiť.
skôr my tomu budeme musieť nájsť, aby sa ľudia dozvedeli dopredu, čo sa na nich chystá, aj v zákonoch, aj v tých rôznych vyhláškach následných a celkovo, aký to má dopad. Aby sme všetko dopredu vedeli a aby sme si to aj uvedomovali a mohli sa prípadne ohradiť alebo si to vydiskutovať tak, ako napríklad, keď sa robili opatrenia s tými príspevkami, ktoré mali mamičky na materskej, že si vedeli vymôcť nápravu, tak aby sme aj my, čo predstavujeme v tejto spoločnosti najpočetnejšiu silu, určite nás je tých aspoň 50 plus, keď vezmeme, tak sme tu väčšina občanov v tejto republike, takže by naše slovo malo tiež zavážiť. Teraz by som bola rada, máme tu pár nových seniorov, alebo jak to nazvať, jak sa máme? Starých. Tak. 80. Pár nových starých, starších. Takže bola by som rada, keby ste najprv vy dostali slovo, kým začneme pracovať a že by ste aj vy mohli povedať teraz ešte, či ste prišli s nejakými konkrétnymi návrhmi, prepáčte. Čiže s nejakými konkrétnymi návrhmi, alebo aspoň povedať z celej časti mesta ste a svoje krstné meno, prípadne rodná rodina. Alebo čím by ste sa radi zaujímali, lebo plánujeme, že sa budeme takto stretávať aj nielen v záujme toho projektu, ktorý tu beží ako ten participatívny rozpočet, že dáme dva projekty a tým skončila naša činnosť, pretože ďalej sa počíta s tým, že si budeme pozývať ľudí, ktorí sú z odboru sociálnych vecí, z ekonomických odborov, z rozpočtovania a že nás budú oboznamovať aj s tým priebehom, ako sa tvorí ten rozpočet na ďalší rok a budeme môcť sa vyjadrovať z tohoto miesta ako časť občanov, ktorí majú záujem a chcú vidieť, ako budú vyzerať tie financie, ktoré sa v ďalšom období budú poskytovať na naše seniorské potreby. Dobre? Tak zľava alebo zprava idem vyvolávať. Začnem, na vás sa tak budú pozerať. Potom sa my ostatní, ktorí sme tu, vám predstavíme. Dobre, ale vy ste teda čestní hostia. Ja som Božena Kopečná a zatiaľ som aktívna len v našom klube diabetikov a občianskeho združenia Zväz diabetikov Slovenska. My sa tam schádzame už 7 rokov, ja som v tom roku, no už členka tohto zväzu vzhľadom na moju diagnózu. Tento náš klub a činnosť v klube sa zameriava najmä na dôsledky tejto diagnózy tohto životného ochorenia nášho a našou snahou dosiaľ bolo a je zaktivizovať diabetikovaní, aby chodili medzi nás, aby sa naučili žiť v kolektíve, raz do týždňa sa stretávame a aby sa naučili hovoriť o svojej diagnoze a vedeli akceptovať rady skúsenejších, ktorí majú s tou diagnozou. A váš osobný nejaký záujem, že alebo záujmy? Očakávaj. Ja som pôvodom technička, ale teraz sa tak venujem iným záujmom. Bolo pravdu, že sme učatali. Prosím? Vnúčatám alebo? Nie. Ja som skutočne teraz na tieto naše aktivity a na moje súkromné záujmy okolo rodiny a domu záhrady. Máme sa, moje domáce zvieratka a priateľky.
a 4 roky okolo ešte šiať študentský sa stretávate. Pozdravujeme sa navzájom, lebo mnohé sú aktívne ešte. A sú aj internetovo zdatné, aby som tak povedala, aj počínačová, takže vymieňame si adresie, záujmy a iné informácie cez maily. A preto som trojka členka klubu priateľov Slovenskej národnej ďalej, kde sme aj tam sa počastili. Za kultúrne akcie. Športovo nie, lebo už mám reoperáciu bederového kľúku za sebou, ale chvála Bohu, že som podnikla. Snažím sa, teda toto je novšia, teda najnovšia aktivita, do ktorej ma naša predsednička pani Lazarová vyzvala, ako byže až by som mala záujem sa predstavovať. S projektami nové v našej ľudskej oblasti mám dobrý skúsenú dať rozpočtu. Tak, mám, no ale predsa už niečo z tej oblasti poznám. Takže ďakujeme pani Boženke. Na Božke. Ja by som rada ešte doplnila jednu letnú Božku. S tým, že ona je naša podpredsednička a veľká opora vôbec. Sú, teda boli časy, keď sme celú dôvodu tarkali za nebo zahalení. Teda čo sa týkalo administratívy a tak ďalej, teda organizačnej práci, takže pošta je veľmi spolahlivá osoba. Dobre, využijem. A pravde. Keď sa už vidíte, ako sa mi to vidí dali. Ja by som sa chcel spýtať. Predstavitelia komunity diabetikov sú vedenami odsahy od začiatku, sú tu na vždycky viacej dní. Ja by som sa ich chcel spýtať, čo by tým tam veriaci mohlo. Takto viete, ja nechcem, aby to vyzeralo ako nejaké kvalitárstvo. Ale Zdenka vie, že ja som za proste svoju kariéru prešiel množstvom rôznych pozícií, funkcií a tak ďalej. A okrem iného, ja som v roku 1994 alebo 1995 zakladal zdravotnícke rodiny na Slovensku. Ja mám neuveriteľné kontakty v lekárskych kruhoch. A teraz ja si viem predstaviť, že s ľuďmi zo Slovenskej lekárskej spoločnosti, s pánmi Kolusovmi a s ďalšími. My sme na princípe vlastne toho medzigeneračného vzťahu našli nejakých mladých lekárov alebo našli proste nejaký spôsob, ktorý by dokázal, dajme tomu, na základe dobrovoľníctva, bez toho, že by sa im za to platilo, urobiť nejaké poradenstvo pre vás alebo niečo. Ale ja neviem, čo by bolo pre vás osožné a dôležité. Bolo by strašne dobre, keby sme si, dajme tomu, sadli, aby by ste povedali, pretože samozrejme pre diabetikov je asi najdôležitejšie to priamo, čo sa týka liečby proste ich ochorenia, no a tak ďalej a tak ďalej. Má to aj svoj ekonomický rozmer, má to svoj medicínsky rozmer, má to svoj spoločenský rozmer. Čo sa dá v tomto smere, dajme tomu, pre vás osobného urobiť? A kto sú tie štruktúry, ktoré by k tomu vedeli pomôcť? Môžem vám mať odpovede? Pokiaľ sa nepoviem, my ste pán Mienaček. Áno, aj. Ja, ktorú mám tam mailovú adresu, ktorú som pozrieštila, nie je nevyužila, ale nepoužila. To znamená, že ten pezak sa vlastne sme mali poslúčne odsúčne, čo by sme pripravovali na posledný svoje a posledné 4 mesiace do činnosti. A mali sme rokovanie včera a tak ďalej, takže bohužiaľ ten čas je taký, aký je. Veľmi si vážim a ďakujem vám za túto pomohu, ja si ju pamätám. Ohradíme sa osobne, ktoré s vami nezorky sadnú a my povieme, čo by sme mohli konkrétne ako zúžitkovať v zelovej politike. Ďakujem za to. Viete, ja nechcem byť príliš trúfalý, lebo sú aj medzi nimi, ktorí medzi nami takí, ktorí majú veľmi negatívne a majú skeptický názor. Ale ja by som povedal tak, že trúfajme si na čokoľvek.
My sme tu není ako diabetici, my sme tu prišli ako, aspoň ja som toho tak rozumela, a kto to má, že mám tu diabetikov, za to ja odkázam. My sme tu prišli, ja som tu prišla, ja som zastupujem samú seba, tak ono povedané. My tu nenarašame, ani keď sa bavilo o projektov, my sme nenadnesli, že chceme pre diabetikov to. To, čo chceme pre diabetikov, u nás sa to rieši na výbore, obracame sa na organizácie, tie, s ktorými spolupracujeme, ale tuto nechceme riešiť problém diabetikov, pretože môžeme nájsť problém tlakárov, môžeme nájsť problém, ja neviem, jakých chorób. Tu sme každý za seba, ako ľudia bývajúci v Bratislave a chcú v tej Bratislave niečo vytvoriť a niečo zlepšiť, preto aby som po tej ulici nemusela dvíhať vysoko nohu, pretože už nevládzem chodiť, alebo aby som si mohla niekde sadnúť, alebo aby som mala kde odhodiť ten kusok papiera, alebo aby tá Bratislava bola trošku čistejšia, alebo aj takú si pamätáme. No, ja si myslím, že sme tu za seba, ale sme tu každý aj za nejakú štruktúru, pretože každý sám môže mať na niečo nejaký názor a môže niečo žiadať, ale nejaké štruktúry, organizácie, skupiny dokážu k tomu robiť viacej ako jednotlivec. To je nepochybné. Čiže ale ja som tu, mne tu nešlo vôbec o polemiku. Ja som chcel povedať toľko, že buďme nie nesmeli, ale naopak trúfali. Viete, my sme si už zvykli na to, bohužiaľ, že štát je tu na to, aby nám nejakým spôsobom ako nalinkoval, že čo sa má a čo sa nemá. A pokiaľ my niečo žiadame, tak štát až tak veľmi nadšene nereaguje. Ale vychádzajme z toho, že štát je tu na to, aby nám nejakým spôsobom slúžil. Ja viem, že je to možno trošička odvážne tvrdenie, ale v zásade by to malo byť tak. A treba len nájsť... My sme tomuto štátu slúžili do... My sme tomuto štátu odvádzali ťažké dane, robili sme za polovičné platy. Čo nám ten štát dá? 300 eurové penzie? Vyhazuje vás domov od dôchodcov? Toto, že štátuje na to, štát sa nemá o nás postarať, veď predali Volkswagen, ktorý sa vybudoval, SPP, Slovna. Kde sú tie peniaze zisky z toho, čo sa predalo? Čo sme Slovna? To už je dávno preč, musíme nechať, tak ako naša mladosť. Nič nevyriešime, keď sa budeme, ako by som povedal, hľadať body, kde máme strety, ktoré nie sú pozitívne. Ale neotvárame ruku, že chceme od štátu. Prišli sme tu preto, aby sme si trošku povedali, čo v tej Bratislave by sa dalo pre nás ako komunitu zlepšiť. Čo by nám umožnilo ľahšie žiť, ľahšie chodiť po tých uliciach. To máte pravdu, ale tu na jachte som sa aspoň díval, sú tu veľmi zaujímavé, alebo by som povedal potrebné veci. Lavičky, WC, aby som nemusel behať a podľa zastávku niekde zakrýť, áno? A jedno od druhého sú 3 kilometre, má byť dobehové vzdialenosti aspoň toho tých 500 metrov, hej? Aby nejako vyzerali, aby nechceli, ja neviem, euro za jedno použitie. Toto, ale to zase musí riešiť nie štát, ale samospráva. Áno, ale na to treba peniaze a na to nebudeme dávať peniaze tých dôchodcovia predsa. Pani mala pravdu, sa popredalo všeličo možné a peniaze to teraz nejdeš, to je znať aj za čapkám. Nie, lavičky sú, čo chcete. Tak, ideme ďakať o peniaze, čo predali SCP alebo Slovna, no, to je za nami, zabudnime na to. Búchaš klineš po lavičke trafila. Popredali, že to možné peniaze našom a ja som tu len očúvam. Ja máte pravdu, ale to je za nami. Aj moja mladosť je za mnou, nemôžem kričať, že chcem ju späť. Tak to je to isté. Ja neviem. Veď naša koruna stúpla, čo chcete. Čo sme kúpili za koruna, kúpime z leho 50. Čo? Smejte, ja tam niečo musíme riešiť. Veci, ktoré môžeme riešiť. A nie, ja neviem, teraz tu na ceny v Kerfúre. To neprichádza predsa do úplavy. Ja súhlasím s tým náborom, že predovšetkým poďme od seba. To, čo môžeme my urobiť, to urobíme. Bohužiaľ, aj príde výrieka aj proti tomu, aby ste to hovorili o tom, že my diabetici, ja si myslím, že my ako diabetici
ale ako senior, lebo viete, máme 99% sme seniori. Ja si myslím, že všetci, čo proste sú tie ľudia ochotní prísť do toho klubu, už sú ochotní urobiť niečo pre seba. A tým, že seba udržiavame čo najlepšie, proste pohyblivý, samostatný, postaráme sa o seba, už tým sme spravili, ja si myslím, že tu z roboty. Takže poďme začať od seba a potom postupne môžeme žiadať podostať. Dúfam, že s tým súhlasíte. Ja som veľmi rada, inak, že takáto živá debata sa nevnáda, že vrúdila. Znamená, že máte zdravie vôbec. Ja idem do toho. A to sa ja ešte len predstavujem. Ja som vám predstavujem. Nie, to sa len predstavujem, len bod predstavujem. Predstavujem. Ja, pardon, ja som sa predstavovala už minulé, ale mene... Dobre, tak moje meno je Anita. Pozdravujem. No dobre, tak to už viete. Keď sa páči, ďalšie. Prepašte, som trošku nahrúfla a nie vždycky rozumiem tomu, čo hovoríte. Hlavne, keď hovoríte svoja traja na vás, tak ani jedno. Môžem ja? Ale ja neviem. Ja osobne som tu nepriamo inakšie, ja pracujem v Karlovej vsi, volám sa Francová, tam pracujem v klube invalidov, ale som to v mene jedného človeka, ktorý je veľmi chorý a mi tak ako, však aj pre mňa by bola tá informácia veľmi zaujímavá. Ja by som sa chcela spýtať takto, že či sa realizuje alebo uvažuje o tom v tej sociálnej oblasti, že zabezpečenie nejakej tej služby, napríklad donáška alebo upratovania alebo niečo takého pre takých ľudí, teda dôchodcovia, ktorí si to nemôžu sami urobiť proste s nejakou tou kádrovou, neviem, mladými lebo ako ľuďmi, lebo ktorí ja neviem, no ale ktorí by boli spoľahliví, lebo dôchodcovia sú teda seniori všeobecne, že každý má strach pustiť niekoho do bytu, že či je, či to realizujete alebo nerealizujete ešte, ale taký dotaz, že či taká služba, ak neexistuje, bola by veľmi taká dosť vítaná, že by do tej domácnosti prišiel by fundovaný, už tak prekadrovaný mladý človek, tento zvládne, že by tomu človekovi treba za neviem, doniesol, upratal, opral, no tak už by si to aj možno zaplatil, lebo niečo, tak proste taká tá forma pomoci tomu človekovi, ktorý je sám a si nejde sám pomôcť. Lebo to je taká oblasť, viete na čo ja myslím. To bude to, stále viacej treba takéto. Áno, a to sa teraz sú ľudia, príde choroba, no tí ľudia sú sami, nemajú nikoho. A teraz by došiel ako, a taký mladý človek, ten aby bol ako niekým, ako nejakou organizáciou proste prekladoval, lebo ja by som to mohla pomáhať, ten dobrý, vyškolený, že no, by bol. Taký profil by mal dobrý kádrový, takže by ten dôchodca potom mal aj dôveru, že ho pustiť do toho bytu, však neviete, ako ho tam pustiť. Tak to je taký môj dotaz, že aká je situácia v tej oblasti. Tak. To by som chcela teda aj pre mňa, aj pre toho človeka, ktorý je chorý, tak keď nemôže chodiť von, tak ja to menia jeho. Je to môj dobrý kamarát, takže túto tému som chcela napojiť. Môžem ja sa k tomu vyjadriť? Mne práve včera volal jeden pán zo Záhradníckej, že leží doma, prepustil ho z nemocnice a tiež nikoho nemá, že keby som mu poslal nejaké mladé dievča práve na takéto služby, čo by mu nakúpilo, tiež niečo objadilo a tak. No, my nič také vytvorené nemáme, ale sú samozrejme komerčné agentúry, ktoré tie služby poskytujú za nejaké poplatky. Tieto agentúry sú, dokonca neviem, či som nevzala katalóg. Existuje katalóg bratislavský, kde sú všetky tieto služby dostane na sociálnom, ja som si to našla na sociálnom oddelení bratislavského starého mesta. Môžem urobiť to, že na budúce
tam zbehnem a donesiem aspoň 20-30 a že by ste to potom mohli aj ďalším rozdať. Tam sú všetky tieto služby, zoznam všetkých týchto služieb je v tých katalógoch, takže bolo by dobre, keby sa to dostalo skutočne do všetkých klubov, aby s tým mohli pracovať. No a vrátim sa späť k tomu pánovi, že nedostala som z neho, odkiaľ dostal teda na mňa kontakt, ale veľmi, veľmi prosil doslova, že čím skôr, keby sme mu tam tiež niekoho ako poslali a aspoň tie nákupy, aby mal čo jesť. Takže je to dosť katastrofické, ja som to spomínala, že pred nejakým časom mi z Čierneho balónu volala taká pani s plačom, že sa nevie dovolať ani na tú senior linku, ktorá existuje u nás. Ja ju neviem teraz na spameť, ale robí to Prievidza, ale to je také viac menej poradenstvo. Ale také, že akutná pomoc, na to sme tu mali práve pani Alenu Bučekovú, ktorá si otvorila stránku Senior Help. A možno, keď budeme tieto projekty ďalej tvoriť, tak ona sa podujme na takúto službu, že bude to organizovať, pretože ona už v názve tej svojej firmy, ktorú má na internete, si dala ako seniorská pomoc, hej, senior help. Takže myslím si, že to zaradíme tiež medzi tie nápady a projekty. A keďže máme teraz ten Európsky rok dobrovoľníctva, ja som aj vystupovala v rozhlase, v relácii Kontakty, kde sme hovorili o dobrovoľníctve seniorov. A napríklad ja mám iba 58 rokov a som tiež dôchodkyňa a asi som podľa vás zdatná, že tiež by som mohla takúto službu napríklad poskytovať. Hej, že je nás veľa takýchto, ktorí by mohli. Čiže urobíme nejakú kampaň, ako by mali ľudia záujem, sa do toho zapojiť a pomáhať tým druhým, tak niečo nám môže z toho také vysť a že bude to aj akoby s tým kreditom, že sú to spoľahliví ľudia a nebudú finančne nároční, že možno nejaký poplatok sa tam dá, aby to zase niekto veľmi nezneužíval, ale niečo by sme mohli také. To by bolo výborné. Tu sa tá finančná záležitosť v tomto prípade, ten človek rád si to zaplatí, ale jemu ide o to, že aby tá osoba bola spoľahlivá, taká aj prístup na to, tomu človeku, lebo ten človek je dosť taký, že keď je chorý, viete, je dosť, takže on, tak ja reálne to je, vyzerá, že by to. Ja bych vám mohol povedať, že v Dubravke, tam je, keď ten pätý dochod, čo oni rozvážajú stravu. Takto tam. Čo sa týka? Objedná stravu a normálne autno rozváža. To treba cez úrad normálne. Cez úrad. Ale Marienka je teda ako ofisy v Červenom kríži. Ale to treba cez úrad. Cez úrad na vlasy. Teda to robí aj Mestský výbor Červeného kríži. To je mamy. Ujal som ten odpadky o 8,5 krajinu, pani sa majú okresom Červeného kríža, ale teraz je len jeden obrátiť. Treba sa tam obrátiť, teda ako ja robím, ale ja robím pre základnú organizáciu Ľudovú dolinu. Mám koľko mám hlavnú predsedničku, tak som dievča pre všetko. Ja by som sa pripojila k tomu návrhu, čo si hovorili, pani Stachna, že aj my ako zväz diabetikov sme dostali ten katalóg Starého mesta o sociálnych službách, ale tie odbory sociálnych služieb sú na každom mestskom úradu. A keďže Bratislava má 17 mestských častí, tak tú príslušnú časť, ktorej bývate, by bolo treba osloviť aj telefonicky, alebo osobne zájsť na miestny úrad a tam získavať informácie, či tá mestská časť niečo také poskytuje, lebo sú tí malterskí rytieri, ale tí majú mechanisty na tom, čo rozvážajú tú stravu. Ja som raz mala záujem, som bola po operácii krku a nemohla som sa nikdy zastávať, tak som sa zaujímala,
povedali mi, viete čo, my tie služby robíme, ale musíte byť v tej ulici aspoň dvaja alebo traja, že inak tam neprídeme. No stravovanie sa robí, to, o to stačí požiadať na úrade, ale čo sa týka tých ďalších, že nákupy, upratovanie a také nejaké ďalšie práce, čo náhodne treba spraviť, tak na to vybudovať nejakú takú agentúrku dobrovoľníkov, tak to by asi stalo za to, že tak, tak sme to mysleli. Áno. My máme čo aj do nášho aj bude poukať, to je všetko. No, my sme mali člena, ktorý mal jednu novú amputovanú. Ja som osobne bola na miestnom úradu vo Vrakovi a som požiadala o občasnú výpomoc na tvoj domácnosti, že teda občas nákroky, chcem tam niečo upratať a tak. Viete čo, ten človek s tým bol kľudne zomrieť asi tak do dvoch rokov. Nedostal ani len nič takého, že odkovu. Buď rodina alebo ja sme sa striedalo starali o neho až teda do konca. A nedostal sa ani domov dôchodcov, ani ničoho. Vôbec. Ja keď som prišla každého poloka pre istotu na ten úrad, že ten, ale pani Lazarová, už to bude, už, ale nikto nebol. Skúsenosti sú všelijaké. A dokonca ešte aj zetepa nemal nárok. A viete kvôli čomu? Lebo tú nohu nemal amputovanú z titulu diabetes, ale kvôli trombóze. Toto sú veci, s ktorými sa stretávame ako v rámci našej choroby. A to sú dosť vážne veci tieto. Táto starostlivosť, ale tam, no to, tam hlavne sa je na upratovanie, vypranie toho, keď má starosti sám so sebou, so svojím zdravím, tak aspoň to, keby tak bolo možné nejaká, ja neviem, zorganizovať ešte také osobu, už vek, predpokladá sa, že nejaký mladý človek, no ale môže byť aj v stredných rokoch, ide o to, že aby ten dotyčný chorý človek je bezbranný, aby mal proste dôveru tomu človeku. Koho teda pustiť do toho bytu, viete, to ono to není, viete, teda sú rôzne také, by som povedala, aj takí podvodníci, všeličo vám nasľubuje, lebo pustíte do bytu, potom už urobí svoju prácu, takže o tu ide o ten princíp. Tú prístupnosť, tú spolahlivosť a tú prístupnosť tomu človeku. Keby sa s tým niečo robilo, alebo proste niečo zorganizovalo, alebo proste niečo také, ono tak. No, ja, keď môžem k tomu, myslím, že budete robiť asi aj nejaké, by som povedal, takú osvetu pred našu. Ozaj by bolo treba z hľadiska, nazvime to psychického, alebo psychohygieny, alebo z tohoto pohľadu nejakého, toto, čo hovoríte, všetko má jeden jednoduchý nedostatok. Tí ľudia nikdy nerozmýšľali na tom, že raz nebudem vládať. A preto nemám priateľov, nemám zabezpečenú rodinu, nemám nikoho za sebou. A teraz čakajú, že niekto je na klinci. To tak asi není. Každý má predsa nejaké deti a im dlho pomáhal. Tieto majú nejakú povinnosť. A keď nemám takých, tak si musím nájsť priateľov, alebo musím si to nejako riešiť. Jednoducho nemôžem čakať, až spadnem, zlomím obidve nohy, no a teraz všetci behajte okolo mňa. Nejde takto celkom. Je to tak dobre, to je troška taká individuálna záležitosť. Máte v tom teoreticky pravdu, ale nebol v živote on v takej situácii, že proste bol sám. Tieto kritické situácii musí riešiť úrad, odbor sociálnych vecí, alebo niekto. Dneska sme v takej dobe, že nikto nemôže zomrieť na ulici, i keď u nás sa to možno stáva. Áno? Bohužiaľ. Ja mám vnučku v Dánsku a oni majú v ústave, že v Dánsku nikto nesmie zomrieť od hladu. Čiže keď nemáte čo jesť, idete na úrad a sa o vás postará, štát sa o vás postará. Áno, a niečo podobné by malo byť riešené aj tu. Stačí sme do Českej republiky, dáme to. Nie, že by som jej pandila, alebo čo, ale tam si je to úplne iné. Tam, keď niekto chorý, lebo čo, tam príde a priniesie ešte ten zdravo, tak ešte mu príde a priniesie to jedlo, proste tam je iná situácia, sú tam tiež nedostatky. Ale u nás je to katastrofa na Slovensku, to môžem povedať.
No ale nemôžete, tí ľudia musia to aj nejako svojím spôsobom refundovať alebo čiastočne sa podieľať na tejto službe. To nejde, lebo máme aj našich spoluobčanov rómskeho pôvodu a tých by sme mali obsluhovať od rána do večera. Áno, na to nemáme dosť ľudí pomaly. Alebo keby sa to zistili, že taká možnosť je, tak určite tých ľudí by sme mali málo. Takže tu ide o to, že zmeniť myslenie. Ozaj starý človek musí si uvedomiť, kým ešte vládze, keď má 60, 65, aby sa nenaháňal, aby ešte nezháňal peniažky, aby nehľadal ďalšiu robotu, ale aby si pestoval zdravie, cvičil troška, chodil do prírody. A tomu treba troška aj určitú osvetu, áno, lebo dneska starí ľudia, pokiaľ vládze robí, keď nevládze, padne a teraz čaká, čo teraz. To není dobre. Takže myslím, ozaj by som veľmi privítal pár návštev z oblasti psychológie a z oblasti starnutia a také diskuzie. Myslím, že to je dobré. Ďalší potlesk. Nebude? Áno, áno. Mal pravdu. No, my môžem ja teraz spolu treba zasa? Si o nej, a rodinu a tak dále. No, my sa skutočne snažíme, tí dobrovoľníci, čo sú okolo nás, že sme sa v tom vzdelávaní zhodli, že to nám iné nepomôže v zahraničí. Tam sú všelijaké agentúry, ktoré pripravujú ľudí na tú starobu po finančnej, psychickej stránke, sociálnej, proste všetky tieto atribúty, že pohovoria si s ľuďmi a majú akoby kompletný servis, že sa tí ľudia musia zaoberať to svojou budúcnosťou v tzv. Starobe a trošku si to rozplánovať a nie, jak u nás je to skutočne bežné, že poprepisujú ľudia majetky, nejaké zmluvy, ktoré potom neplatia, že ich doopatrujú a neviem, čo všeličo sa nasľubuje pri takejto transakcii a potom tí ľudia ostanú fakt niektorí až na ulici, že nemajú ani kde bývať. No, žiaľ, sú to individuálne prípady, ale to povedomie v tejto vekovej kategórii u nás naozaj nie je také, že má každý jasné, že o 10 rokov budem na tom asi takto a budem toto robiť a o 20 rokov, keď ešte teda zdravie dá, tak zase sa budem venovať týmto veciam a budem na tom finančne takto. Proste to u nás vôbec nie sú také ani agentúry, ani služby, nič obdobné neexistuje. Takže možno by bolo dobre aj nejakú takúto sieť poradenskú pre tých seniorov, to už to asi tak padlo, ktorá by robila aj osvetu, aj nejaké kampane celoplošne ako po Slovensku. Možno, že keby sme oslovili nejakú farmaceutickú firmu a keď chodia nejaké autobusy, že čistíte si zuby, tak mohlo by byť aj niečo takéto osvetové špeciálne pre seniorov. A zároveň by tam boli aj tie informácie, že kde v lokalite, aké tie služby existujú. Prípadne my sme práve aj na tom úrade vlády včera hovorili, že veľmi slabo je urobený prieskum v tom, čo sa tu potrebuje a čo existuje. A tam doplniť tie služby, ktoré naozaj nie sú a ani ich nikto nechce robiť. A jednak aj cez to dobrovoľníctvo, aj cez tie samosprávy tlačiť do toho, aby sme to zriadili a aby sa s tým pohlo. No pokiaľ by takéto rady boli, akože teda zadávno, tak pravdepodobne potom ten záujem o to by bol. Ale každý z nás, čo máme tie 300 eurové bohaté dôchodky, prvá otázka je, čo to stojí. Napríklad nechodia všelijaké ponuky, ale teraz akože špeciálna joga pre diabetikov. Ja som myslel, že teda dokonca táto akcia proste beží kdesi v Čechách a u nás na Slovensku a proste oslovili všetky základné organizácie a podobne. Ja som sa spýtala, prosím vás, a čo to stojí, lebo vy v maile nepíšete žiadnu cenu. No a keď mi povedali, že 62 eur, ako na pol roka, tak
reakcia sa veľmi rýchlo. Poďakovala som, povedala, že k nám chodí jeden dôchodca zadarmo, tam s nami po každý pracujúci, na mieste, nemusím v stredu, večer, pred polnocou niekam chodiť do Dubravky a podobne. Proste, že to máš aj takéto služby sa ponúkajú, ale začal. Takže toto bolo treba niečo také, že nám potreba vybaviť grant, veď to môže byť jeden z tých projektov. Bolo by dobre vždy takéto veci robiť sieťové, aby my teraz uvažujeme o Bratislave, ale niektoré veci určite platia na celé Slovensko a tie by sa práve v rámci toho budúceho roka, kedy pôjdu veľké projekty, určite pôjde niečo z tých európskych sociálnych fondov. Už v najbližšom období aj ministerstvo kultúry, aj ministerstvo školstva ide dať. Cez školstvo by kľudne mohla ísť osvetová činnosť. Cez tie európske sociálne fondy, tá poradenská. Ale nestala za nič. Toto, bolo by to, keby ministerstvo spravodlivosti oni poskytili nízkopríjmovým skupinám obyvateľstva, poradenské služby. Nebudem menovať, že sa tým tam takých právnikov, ktorí naozaj... Kým tam boli študenti, tak keď nevedel ten návistu a niečo poradil, a ďalšie práv zaplatite si, keď to len členšia. A tí ostatní právnici akurát vedel prečítať, čo každý jeden z tých ľudí slúbia. Čiže, že niekým tí hodnotí, ak mám poskytnúť, úrad vlády, alebo že by tak, takúto sieť organizoval, tak ak chcú, povedzme, to poradenstvo práve, tak naozaj nech sa tým stavia, že nie sme tu zbytočení, zaslúžili by sme si aj toho lepšieho právnika, ktorý by poradil. Tam sa jedná, väčšinou sú to problémy dedičstva, rôzne podpisovanie zmluv, ktoré sú drobno písané, neviem, čo tak si. Treba žiadať na úrade vlády, aby ministerstvo spravodlivosti vyhodnotilo túto aktivitu, ktorú ono prevádzkovalo. Čiže čo to prinesie? Ja viem o takomto jednom poradenstve bez nákladov na poplatky. Ale to robí jednota dôchodcov Poše v rámci Ružinova. Oni majú na Zimnej, tam je klub dôchodcov a tam majú raz do týždňa právničku, ktorá tieto služby bezplatne. Je tu informácia, pravda, že to je dobrá informácia. To by sme mali tú informáciu zvedniť, či mohli sa tam pozrieť a dohodnúť s ňou. Ako tá bola tá pravda? Môžeme takto sa baviť neformálne, hej? Zatiaľ to... Ja viem, že je sa tako ona, áno, ona je podpredsednička jednotlivého celá slovenskej, áno. Lajnovský teda, teraz sme ho zastupovali k nemocný a vydávajú časopis. Nie, pre dôchodcov. Tretí vek, áno, áno. Tam je tiež, lebo to sa dá stiahnuť z internetu, ten časopis tretí vek. Nájdete aj jej meno, pani právnička. Neviem, či som to už tu spomínala, to sú tie, stále hovorím o tých radách seniorov, že ktoré by mali byť v každom menšom meste, prípadne aj väčšej obci. A v tých radách seniorov by som teraz rozšírila tú myšlienku, čo sme aj včera hovorili na tom úrade vlády, že momentálne sa tvoria tak, že buď sú to ako z jednoty dôchodcov, z tých klubov dôchodcov pozbieraní ľudia, nejakých pár ľudí, zo sociálneho odboru a tí sú teda ako poradný orgán starostu alebo primátora. Potom je to tvorba tej rady seniorov takým spôsobom, jak napríklad pani Rosová robila, že oznámila verejne, že ide si zostaviť tiež radu seniorov ako svoj poradný orgán, vyzvala ľudí, kto sa chce angažovať v tejto oblasti, kto jej chce pomáhať, tak nech sa prihlási na starom meste a z tých ľudí si vybrala dajme tomu 10 ľudí a už fungujú. No a potom je ten spôsob, čo my by sme ako cez projektový je už teda tiež podali chceli,
navrhnúť, aby to boli osobnosti z ulíc, ktorí ľudia poznajú, ku ktorým majú dôveru a boli teda expertmi v nejakej oblasti. A aby títo členovia tej rady seniorov ale neboli pre starostu a primátora, ale aby boli pre seniorov, aby sa pre ich potreby angažovali. To znamená, že napríklad táto rada seniorov, čo je v starom meste, tak na Radlínskeho by raz týždenne mal byť jeden alebo dvakrát týždenne a v ďalších kluboch mali by mať službu a zbierať tieto názory, čo my sa tu teraz snažíme, že čo tým ľuďom chýba, čo potrebujú riešiť. Čiže aby tie rady boli práve teda zastupovali aj tie záujmy seniorov. Nie len, že teda sa stretnú raz za mesiac u tej starostky, tá im povie, že čo momentálne sa ide treba v tom meste prijímať, pripomienkujú nejaké tie návrhy, ale oni by mali vedieť práve, že z dola, aké sú tie nejaké požiadavky a potreby. No a práve, že z tejto rady seniorov by mal výsť aj nejaký ten, čo som to povedala, ako starejší vo funkcii ombudsmana, ktorý by ešte nie že čakal, kedy čo kto príde, ale sám rozmýšľal a snažil sa veci niekde posúvať. Čiže tu napríklad by prišiel a povedal, teraz táto služba chýba a teraz behal by všade, kde treba, pozbieral by informácie a ostatné by mu pomohli dotvoriť ten projekt, z ktorého by sa teda vykryla tá diera, ktorá momentálne je. Takže stále tak, že jednak o spolupráci, jednak o tom, aby sa ľudia stretávali a povedali, čo treba spraviť a potom to aj urobili spoločnými silami, alebo dotlačili tých, ktorí sú za to zodpovední, aby sa vyriešili problém. Máte pravdu, ja vás doplním, ale treba aj toto, aby sa stretli a trošku si aj rozveselili, zaspievali, alebo niekto by zaprkal na klavíri a tak dále. No, musíme si urobiť prestávku a... Ja nič, ja len odčúvam, ja len odčúvam, ja zatiaľ opatrovanie nepotrebujem, toto je to na obedy ide. Vám, že tých ľudí treba pritiahnuť nejakým spôsobom, áno. Čiže poviem príklad, že bola keď ide ma pritiahli, chodil som do Rakúskeho kultúrneho centra. No to je on. Áno, ale tam boli zaujímavá vec. Veľa ľudí tam chodilo aj preto, lebo vždy cez prestávku bolo pohostenie. Áno. Bol tam ten pohár, keco vína a nejaké koláši. Ale musím povedať, že bol okrem toho veľmi kvalitný program. Študenti, ktorí končili konzervatórium, alebo takto hrali, spievali. Prichádzali z rakúskych umelci, ktorí hrali s tými našimi. Po stránke hudobnej to bolo vynikajúce. Chodili tam spisovateľe. To ešte myslím aj funguje, neviem. Ale keď som sa pýtal, že prečo to robia, lebo to ich stojí čas, peniaze, organizáciu. Vážení, viete, čo bola odpoveď? Že robia to preto, aby mali kultúrnych susedov. A toto tu chýba. No, chýba však. Kde vám to chýba? Lebo chýba, lebo tie ľudí treba určitým spôsobom dotiahnuť. Ja viem. Netreba. My tu dotiahneme ľudí na problémy, ktoré chceme riešiť. Čiže tu to nechýba. Ale čo sa týka toho projektu, čo sme predložili, že Olympia, tam sa ráta s tým, že sa to bude tancovať, že to budú zábavno spoločenské večery, popoludňa, proste s tým sa počíta, ale my tu v stredu sedíme kvôli problémom. Takže to kľudne príjmeme, keď nám za 2-3 minúty to som zavolala krstné meno. Jožko vie krásne spievať aj tancovať. To je ako bez pochyby. Si zlovil dlho, pretože som. No. Myslím, že mám ale tu sme skutočne pritiahnutí kvôli problémom, aby sme niečo s nimi robili. Bohužiaľ máme ešte čaká ďalšie rokovanie, takže nebudete na tých projektoch, už neudíte tomu v budúce. Ešte máme nejaké pomínosti, takže nehľajte sa, že neustaneme na to. Dobre, dobre.
ešte Kvetok chcel povedať. No prvým. U nás robili tie skôry. Toto som pripravila pre dobrovoľníkov. Vy môžete niekde, kde budete sedieť v veľkosti, že nalepiť alebo v lekárni. Toto sú nalepovacie listočky, ktoré oznamujú, že sa tu schádzame celý lekárni. Ďakujem pekne. Na moje dušu.